V sobotu večer nastúpili volejbalistky HIT UCM Trnava na extraligový zápas proti aktuálne druhému celku tabuľky zo Žiliny. Hostky pricestovali do Trnavy bez zranenej blokárky Kamily Slivkovej a len 2 dni po napínavom postupe do finále slovenského pohára. Hostujúci tréner Ristič mierne pozmenil základnú zostavu a domáce volejbalistky to v prvom sete dokonale využili. V strednej pasáži si vytvorili pohodlný náskok, ktorý sa im podarilo udržať a prvý set vyhrali pomerom 25-21. V druhom sete sa oba celky striedali vo vedení do 10. bodu. Následne Žilinčanky utiekli na 11-17 a vyrovnali stav zápasu. V tretej časti ale hitky dominovali, Žilinčankám dovolili uhrať len 13 bodov a viedli 2-1. Hostky sa v štvrtom sete nevzdali a chceli so zápasom ešte niečo urobiť. Pri podaní Límovej síce Trnavčanky znížili z 13-20 na 20-21, ale koncovka patrila bosnianskej smečiarke Kataríne Popič, ktorá poslala zápas do tiebreaku. V rozhodujúcom 5. sete už hitky nenašli silu na rozbehnuté Žilinčanky, ktoré ho vyhrali 15-8 a celý zápas 3-2 na sety. Dnes to bol pre nás extrémne ťažký zápas. Poprvé hrali sme bez zranenej Kamily Slivkovej, ktorá je pre nás veľmi dôležitá a dúfam, že sa čím skôr vráti. Po druhé, po štvrtkovom zlatom sete a postupe do finále pohára sme nastúpili úplne mentálne prázdne. Ale na konci sme ukázali charakter, kvalitu, ktorú máme a najmä to, že keď chceme, vieme zdolať každého. Dnes sme vlastne ukázali veľmi pekný volejbal, už aj diváci sa mi to vlastne potvrdili tým, že prichádzajú na naše zápasy. Ak toto nám vydrží, tak by sme mohli dosiahnuť víťazstvo aj v tých ťažších zápasoch, ktoré nás čakajú. Zároveň tie sety, ktoré sme prehrali, boli spôsobené vlastne len tým, že sme robili veľké množstvo chýb a proti takémuto superovi to nemôžeme si dovoliť. Trnavské volejbalistky čaká o týždeň cesta do Prešova. Prvé kolo Nike Extraligy žien ukončia v sobotu 1. februára domácim zápasom proti Komárnu.